Pohoda, klídek. Tu mám na život. Tak, jedlo vlastne ani neprišlo. Oni mi donesli prázdny tanier, reálne. Je to multivitamín, ale má takú hnusnú pachuť. Taká, čo mi chutí. Dobré ráno, Bratislava. Máme 4 hodiny, 46 minút ráno. Všetky reálne vtáče tam sú hore. Vrátane Daveho Devana. Dneska takto doplňam proteín. Minimalisticky, lebo budem dlho na cestách, ale to je v pohode, pretože mám veľa snackov. Takže už je asi 5 hodín. Naraňakovaný, ready to go všetko. Dnešný je úplný comfort fit. Hej, to tak, je strašne bomba špic. Šedá. Už len aby sa hoci ktorá z nich mečovala. Prvá proteínová tyčinka dňa. Neviete, ja som farmer. Čo robí farmer? Prebieha Mad Among Us. Potreboval by som nejaký motivational quote, čo na tento výhľad povedať. Mesto Ptuj alebo Gledalište? Vôbec neviem. Celá skupina zamierila do pizzerie, ale našťastie tu majú carbonara, špagety, tak aspoň niečo, ale tak dosť dobré na prvý deň diety, ne? Hej, kámo, počul, že tu majú šteklenickú kokty. Len za 30. Za 3 € by si chcel poštekliť tvoju koktu. A dokonca až 275 ml A čoho mililitrov? k objemu. Nepôjdu ti sa opäť. Tak, jedlo vlastne ani neprišlo. Oni mi donesli prázdny tanier, reálne. Neklamám. On to ide natočiť. Daj review. Ukáž, čo to je? Má to takú... Je to multivitamín, ale má takú hnusnú pachuť. Taká, čo mi chutí, že ja to mám rád. Klasika, 35 g proteín. Trco, ukáž, koľko si Budú mať takú istú kúkoli. pachuť. Ty píče, na čo ti je toľko? Tam na tej lúke by som celý deň behal, bracho. Keby môžem, cez leto. Frolikoval. Ešte není, ešte sme na výlete. Keď skončí škola, tak tam pôjdem presne sem v Slovensku. Tuj! Wow, to je jak tam malý člny, si videl? Kampíka, To je reálny kampík. Kozoroha. Hej! To je dvojka, jednotka. Pohoda, klídek. Ukáž ten výhľad. Výhľadík, pohodka. Keby to neboli tie stromy, tak aj na to jazero vidím. Tak si tu budem chillovať. Pohoda, klídek. Tavačka. Není. Pozeraj, takto to potočím koliesko a poďme sa to zmení. Máme 5 €?
Moc svieti slnko do ryti. My sme sa mali všetci postaviť za tebou? Ne, to ne. Ne, on potrebuje sa vidieť. Poď. Fotobomb. Kámo, to reálne nevyzerá zle. Áno. Týpci sú v strede polievky a môj šalát, večera celá už zmizla. Takže dokončil som si izometriku a idem sa osprchovať a spať. Takže to je na deň 1 Slovenska, všetko. Vidíme sa na budúce.